Na toto či na rovno? Nie, to Tak, analýzou. Dobre, takže ja si, keď si diagnostikujem toho človeka, si v prvom rade atlas, cez bočné výbežky. Neviem, či robíte atlas niekto? Nerobíš, ty robíš atlas? Treba ho robiť, ale nerobím. Nerobíš ho. Ty robíš Olička atlas? Takto sa vlastne, ku atlasu sa dostanem, teraz nejdem riešiť atlas, ale vám to tak akože vlastne popisujem. Takže ja si diagnostikujem bočné výbežky atlasu. Tu je ten atlas, podľa môjho názoru, trošku doprava. Ja si to dokonca aj píšem na tie spisy tých ľudí, ktorí mi prídu, tam si vypisujeme, čo im je a v akom to je štádiu. Takže tu by som napísal atlas pravo 1, lebo je mierne posunutý doprava. Takže teraz budem napravať atlas, to je pomerne bolestivá záležitosť. Napravím smerom správa, teda doľava. Niekedy pukne, ale málo kedy. Dobre. Keď je atlas posunutý, tak veľmi často sa točí hlava. Alebo bolí tu. Toto tu zvykne bolievať, keď je atlas nedobrý. Potom druhá vec, čo robím, tak si skontrolujem tu na, ako to robíš ty, cez tie bočné výbežky. Toto niekedy sa dá robiť takým, ktorým sa nedá robiť rotácie. A cez bočné výbežky, keď zachytím tu na posun, ak sa dá vôbec bočné výbežky zachytiť, tak natláčam, keď to krásne praskne na miesto. Napríklad také ťažké stavy, keď prídu s ťažkou blokáciou, alebo viem, že nemôžem s ním vôbec nejak nič moc robiť, tak robím to zásadne iba takto. Hej? A potom, keď tak ešte tým spôsobom cez prst. Potom robím takéto rotácie. Trošku to išiel na miesto. Potom robím takto. Potom ešte zvyknem robiť predozadný posun. Niekedy býva predozadný posun. To znamená, nahmatám si túto situáciu v krčnej až po C7. Či niektorý stavec netreba vtlačiť na miesto, či nie je vyskočený. Tu najčastejšie bývajú tie stavce vyskočené vonku. Nie je tam ventrolisteza, ale je tam dorzálna listeza, takže sú vytiahnuté, a keď vonku treba ich zatlačať do druhej strany, ako dovnútra smerom. Takže to si zvyknem. Používam rotácie aj v sede, pretože veľakrát, čo nejde v ľahu, v sede ide. Takže tam sa tá chrbtica dostáva, tá krčná, do inej pozície a je to inak akože postavené, takže robím to tak a to sa budeme učiť, že toto vlastne si môžete zapamätať. Ideme zase na koniec hybnosti, tu na tú hlavu si fixujem, tu udržím takto za bradu a trošku to doteknem. Zase na koniec hybnosti, no počuli ste, toto mi nešlo po ležiačke, a teraz po sediačke mi to išlo. Dobre, teraz si skontrolujem predozadný posun atlasu. To sa diagnostikuje tu. No a ešte aj táto chyba. Atlas úplne rozhodený. Už je na mieste. Dobre, tá jedna strana iba tu bola posunutá. Takýto človek, keď má takto rozhodený atlas, tak má právo na to, aby bol taký pomerne ťažko sa mu sústrediť. Takú hlavu má takú akúsi nečistú, tak mu to ako keby nechcel jasne myslieť, alebo je taký oťapený. Môže mať bolesti hlavy, môže mať migrény, môže mať čokoľvek takéto. Tú hlavu má takú ako keby hlavne takú ako keby nebola jeho, hej, a taká nedobrej kondícii. Takže neviem, či niečo z tohoto ty máš, alebo nie. Tak, uvidíme ten to je rozdiel. prípad, kedy to, prosím? Uvidíme ten rozdiel, potom pocíti možno. Áno, keď niekoho spravím, mal som jedného taký zaujímavý, to bol, to rád spomínam, jeden chlapík, veľký športovec, 60-ročný, a prvýkrát bol seknutý, som ho napravil a potom bol ešte zo 2 razy a vraví, že pociťuje veľký rozdiel, keď akože ku mne chodí, že chodí behávať o 15 rokov s mladším. A vždycky bol druhý, a teraz je prvý. Takže to bola zmena, nie že jeho nič nejak nebolo, len bol seknutý, ale sa mu to všetko dostalo do takej lepšej kondície, že jednoducho je funkčnejší. No a potom ešte čo používam?
Čo používam, tak toto zase, cez hánku. Keď mi nejdu a vidím, že ten krk je ešte bolestivý, tak zase cez dorzálne výbežky robím toto. To nemusím robiť, pretože tuto nie je zatiaľ potrebné. Toto je ešte ten atlas treba. Toto ja veľa ľuďom aj ukážem, ako si to sami môžu robiť, pretože niektorým to zásadne treba. Toto je bolestivé, bočný posun atlasu a obličky, najbolestivejšie vlastne u nás. Všetko sa to, si to ty zlizla. No. Ale to fakt, toto je bolestivé. To boli aj zdravých, hej? Pomerne, ktorí nemajú bolesti krčnej chrbtice, tak toto ich boli. Ale zoberte si to tak, že keď je to všetko pekne na mieste, tak predsa to môže lepšie fungovať a je to funkčné. A čo to bolo? No. Okay. Potom ešte, ľahni si, ešte zvyknem kontrolovať, či náhodou ten atlas nie je posunutý opačne, to znamená nie dozadu, to na to bolo dozadu, ale to sa zase napráva tu cez bočné výbežky a takto sa tlačí ten atlas vlastne, lebka sa tlačí tu a atlas tam. Koniec sánky? Toto nebudete robiť, lebo to sa veľmi ťažko, ja vám to iba ukazujem, že asi ako. Takže takto, ale my si teraz ukážeme vlastne len zatiaľ tú rotáciu tej krčnej chrbtice v sede. Toto boli? No. Boli to veľmi? Chce si to niekto skúsiť? Chce to niekto skúsiť? Ako ho to boli? Evička, ty? Ako by si to ty vyriešila toto, aby ho to prestalo Ja by som bolieť? dala cvičenie. Môžeš ho dať na domov, hej? Hej, nie, však To ukáž. je moja žiačka. Nie. Hej? Čakaj, ja som to mal, že cvičil. Nie, neviem, akože... No to, ako to robí fyzioterapeut? No, my akurát ten joint play robíme tuto a zatočíš, ale vrchný. Tuto. Snad to bolo. Čo máte výhovor? Bolo ťa to? Mal Daj niečo do zubov, chceš niečo do zubov? Sa potiem. skúsam. Tento spodný tiež to isté. Viete, veľakrát je to, Tuto. keď sa niečo A robí, potom cez tie a kostné priestory. ten človek nemá nejaké veľké bolesti a niečo nie je mu až tak veľmi, tak sa ja sústredím na to, alebo jeho nabadám, aby mal tak vnútorne, že či má s tým, či má lepší pocit z toho, či má tú hybnosť trošku lepšiu, alebo či to lepšie ovláda tú ruku, alebo tú nohu, alebo čokoľvek, lebo keď je veľká bolesť a zrazu nie je to ľahko posúdiť, že to je lepšie, ale... Boli ťa to? Či si v pohode? Ešte to ne. Ešte to Ešte ne. žiješ, Okay, ešte tak len nebudem ti môcť. Ne. No nič, a cvičenie akože toto sa robí Uh-huh, a potom cvičenie by som dala. uh-huh. Chce si to niekto ešte, niekto? Áno. Ja ty chceš vieť, no dobre. To chcem vedieť. Dobre, poď hore. No to je, tak, vyššie trošku. A masáž by som mu dala. Či aké cvičenie je na to? Viacero môžem ti potom ukázať. No, dobre. Ja som tu diagnostikoval, že tu trošku to bolo vyskočené do hora. Mám taký pocit, že to tam bolo. Veľmi to boli? No. Toto? To je horšie. Dobre. Teraz ideme už na samotný klop. On je aj, vidíte, že je taký je nesympatický, hej? Taký vidno na ňom, že nie je v poriadku, že nie je taký pekný. Nie, Jirko. To teraz sa mi boli. Ja. Ty vole. Boli. Ja som ti hovorila, neukazuj ho. No, tak toto niekedy vyzerá. Ja som chodil raz na akupunktúru a ten akupunkturista toho Vietnamec ma vpichal tu na ihlami pod pes. Ja som si, že ho tak kopnem. Takže to je k tomu blízko teraz. No. Nemáš tú burtu? Že by ho uvádzali? Dobre, chvíľočku počkáme. Tá najväčšia bolesť musí ustať a potom to skúsime, že či sa tam niečo zmenilo, lebo dosť som mu do toho išiel, ale nebudem ti nič robiť teraz. No. Dobre. Ako veľmi to boli? Takisto ako predtým? Je to lepšie. Hej. A
Máš toho ten pocit? Ja Ešte viem. dosť silno ti ťahá. To klame. No ale dosť silno možno. Hej? Ne to. No to teraz hovorím na schvál, aby som... Áno. Som už do toho nešiel. Čo? Za toto sa ešte ďakujem, vidíte to? No, 20 dobre. klikov. Dobre. Má niekto ešte takýto problém? Nie. Problém pri zdvihu je najčastejšie tento. Toto ten dotyčný človek nevie spraviť. Alebo vie to spraviť s bolesťou. Toto skúšam v prvom rade u toho človeka. Bolí ťa to teraz? Nie, ale teraz je to také zvláštne, že keď len tak stojím a zdvihnem to rameno, tak všetko sa hýbe. Pri tom druhom ramene sa to nedieje. Tam Jasné, je jasné. Má bolestivosť máš kedy? bolestivosť ma, keď niečo držím. Keď niečo dáš. Tú igelitku, to si ty z toho igelitku, nemôžeš odniesť igelitku. Kto nemôže, ty nemôžeš odniesť igelitku. Kvôli čomu? Kvôli tomu? Ani prázdno? Tak ti celé, ani prázdne. To je jedno, zjebám teraz. Zhruba, a vidíme, koľko nakupuje, vidíš to? Ťažké igelitky. Aj zo spánku sa. Zobudí sa na bolesť. Keď ťa bolí, tak čo ťa bolí? Vlastne, v ktorom mieste ťa bolí? Presne, tu na v tom. Tu je vlastne, toto je lopatka, takto je vykreslená lopatka a rameno je vsadené do lopatky, do toho kolbu. Zase je to, oproti bedrovému kolbu je vsadené do kríža. To znamená, skúška je v prvom rade táto, potom skúška je ešte takáto, daj si ruku za chvíľu, skúsi dočiahnuť až po lopatka. To je všetko. Dobre. Pri tomto pohybe ešte takisto sa výborne diagnostikuje, že je z ramenom problém. Pokiaľ dočiahne. Pokiaľ dočiahne, skús druhú ruku, vidíte, tá druhá ruka ide oveľa vyššie. Keď sa to rameno napraví a podarí sa to, podotýkam, tak tá ruka prirodzene by mala ísť trochu vyššie. Hej? Viac alebo menej to je otázne, pretože záleží, ako dlho to je. Ako dlho to máš? 3 mesiace, nemá to dlho. Nemáš to dlho. No dobre. Keď sa jedná o... Daj sa trošku ešte tak doľava. Keď sa jedná o to, že aká tu je najčastejšia chyba, tak najčastejšie je to tá ramenná kosť. Tu je lopatka, si predstavte. To rameno je v lopatke a tá ramenná kosť je takto vyrotovaná. Ja som to prehnal takto. Ja som to prehnal, aby ste to ale názorne videli. Samozrejme, to stačí milimetrik alebo 2. Je to posunuté a už to bráni vlastne tomu pohybu a už sa tu dejú rôzne veci, usadeniny, také previsy cez lopatku, ktoré nedovolia tomu postupne tomu ramenu sa zdvihnúť. Niekedy to treba laparoskopicky sprúsiť, operovať, aby sa to vôbec dalo napraviť. No, takže toto je najčastejšia príčina. Pomerne veľmi častá príčina je aj vypadnuté rameno, že je tá kosť vypadnutá vonku. Vtedy to dotlačame, to si ukážeme, že ako sa to dotlača, pod akým uhlom. Potom ešte niekedy býva rotácia takto vypadnuté, jedna rotácia, druhá rotácia. Málo kedy býva vypadnuté takto, že ho treba dotláčať presne tu. Škoda. To znie najmenej bolestivo. Pardon. Je problém s ramenom, je veľmi dôležité brať do úvahy krčnú chrbticu. Okolo C7. Keď je to, tu má, ešte doteraz, neviem, aký máš ten krk, máš to lepšie ten krk? Ale vidíte, aký je tu už prerastený ten hormonálny hreba. Tu bola veľká blokácia C7, TH1, možno aj C6. A tu, keď to zatuhne, tak do tej ruky okamžite nejde tá energetika, ktorá má. Môžete si to vyskúšať tak, alebo príklad je taký, keby ste tu zavesili nejaký ostrý predmet, tak ruka vám začne trpnúť. Akože kabelus tehla. Kabelus, hej, taký ostrý predmet, tak tá ruka okamžite je prstane prekrvená a začne trpnúť. Takže tu je to veľmi dôležité toto dávať na miesto a na poriadok, aby tá ruka sa mohla schopiť a byť zase v poriadku. Veľmi dôležitá vec, čo sa týka ramena, je lopatka. Lopatka je vec, ktorú si budem brať za chvíľu, ale často je posunutá tak, že nedovoluje tomu ramenu správnu funkčnosť pri zdvihu. Pozrite sa, ja mám tu na prst na rohu lopatky a zdvihni ruku teraz tak do boku.
Všimte si, ak mi ten palec ide. Hej? Ten palec, daj to naspäť. Nejde ti. Asi na tebe to musím ukázať. Tebe to krásne ide. Hej? Dobre, tak daj ešte ruku hore. Hej? Ešte raz. Vidíte, ak tá ruka pohne sa tá ruka jednoducho. No, niekomu to vidno. Vidno. Ja to tak cítim. A druhá Cítite, strana? že to... Tá To má nebolestivá. lepšie. No. Jednoducho tá prepojenosť tej lopatky a ramena je jednoznačná. Keď je to tu na zablokované, to vravím zase z mojej skúsenosti, keď je problém s ramenom, vždycky sa veľmi dôsledne pozerať na lopatku. Lopatka, ešte potom si vysvetlíme aj bolestivosť okolo lopatky a bolestivosť chrbtice hrudnej, takisto je spôsobená častokrát nedobrou pozíciou lopatky. Takže je dôležité, aby tá statika celého tohoto ústrojenstva, to znamená kľúčná kosť, ramenný klb, lopatka a tie veci odtiaľto od krčnej chrbtice boli usporiadané pomerne veľmi dobre. Ešte niekedy, pomerne málokedy, je problém aj v dislokácii lakťa. Ale skôr je problém, keď je problém v ramene, tak to zasahuje lakeť ako opačne dohora. Ale niekedy takisto. Je treba napraviť lakeť, pretože prirodzene, keď je to tu na blokácii a tá ruka je nejako takto, viete, takto nejako to drží nesprávne, tak má to dosah aj na to rameno. Tu a potom pri tom zdvihu to môže robiť, alebo celkové pri nejakej práci to môže robiť problém. Lopatky si všimla Evička, že má jednu spadnutú. No, keď je jedna spadnutá, to je zase viac faktorov. Keď budeme pri lopatke, tak si to vysvetlíme, že čo a ako. Dobre, takže teraz si ukážeme vlastne, ako sa ramenný klb napráva. Dobre, Aška, si na krbe. Alebo ako ho napravím ja, sa môžem napraviť rôzne. Môžeš ísť trochu tam ďalej. No, zase je to podobné ako u bedrového klbu. To znamená, vám sa treba naučiť v podstate na rameno dve techniky. To, keď si zapamätáte, naučíte sa, to vám hodne pomôže a veľa prípadov môžete vyriešiť. Ktoré nedokážete vyriešiť a budete mať nejaký súcit, môžete to odporučiť niekde inde toho človeka. Takže zase chytím si tú ruku, ruka musí byť uvoľnená, otočím si ju, takto zase idem s ňou do rotácie. Tu je vlastne hrana lopatky, tu je kľúčna kosť, tu je pripnutá kľúčna kosť, tu je hrana lopatky, ten ramenný klb je vsadený tu, takto. Takže ja si chytím za ten klb a vsádzam ho pri tej rotácii na miesto zhruba takýmto smerom, tu. Robím to odtiaľto, hej. Najčastejší smer je tento, takto pod tým uhlom. Ten ramenný klb. Hej, je tam potrebná rotácia a ten dotlak. Keď to dotláčam na miesto, čo je tiež pomerne častá príčina bolesti, tak potrebujem dbať na to, Dornova Metatarové postojačky, posediačky, ja to robím takto, poležiačky, pretože ten človek je lepšie uvoľnený. Dám si ho takto, podložím mu ruku pod lopatku, zaprem sa o hrudník, to znamená, že dám sa do takého dobrého postoja, vyuhlujem si to asi takto, aby bola tá ruka. A teraz kružným pohybom dotláčam tie dve strany oproti sebe. Všimnite si, že visím na ňom s váhou tela, to znamená, vôbec sa zase nenarobím. Hej? Len tie nohy trošku dostávajú zabrať, ale inak je to pomerne jednoduchá záležitosť. Dobre, poď na druhú stranu. Teraz mu skúsim spraviť to rameno. To dokážeš. Hej? To zvedľa. Teraz skúsime mu to spraviť tak, aby tá ruka, aby z toho mal nejaký iný pocit, hej? Taký nejaký lepší pocit. Daj tú hlavu si takto. Takto? Dobre. By som to nevidel. Nediev sa.
ťa to? Nie, nemá. Dobre, ja si keď tomu človeku niečo spravím, také vážnejšie, tak mu dám vyskúšať medzi situáciu, že ako to je po nejakom napravení, či je to presne také isté, ako to bolo. Takže vyskúšajte. Aj ťahá to, ale nie tak moc. Máte pocit, že to má tú ruku vyššie? Ja. Dobre, skús. Mám pocit, že to ináč robí. Mám pocit, že Predtým si to robil tak. No, jasne. no. No a teraz ukáž o mnoho vyššie. Ono. To je nie, veľký rozdiel, by som povedal. Veľký rozdiel. Dobre, skús tú ruku zdvihnúť takto. Teraz to tam prasklo. To je normálne. Keď to tam praská, to znamená, to klbné púzdro, ktorékoľvek, je uvoľnené. Hej? Nie je to takto pevne spojené a také ako keby namazané, ale je to uvoľnené a po hocičom to praskne. Hej? Je to také poškodené. Hej? To je artróza nejakého stupňa. Artróza je poškodenie celkové. To som tu nechcel dúmať. Rameno klbu. Keď ideš hore, ťahá to, je to ten ťah zhruba taký istý, ako bol? Teraz to fakt ťahá reálne. Ale čaká si to má, ne? Nie, dobre, len to zvihni zase. Odkiaľ ťa to ťahá kde? Tuto ťahá. Tam to ťahá. Dobre, daj sa na brucho. To znamená, ťahá ťa to zhruba ako pred chvíľou, alebo trochu viac? Čo? Teraz to bolelo. Aha, no vidíte to? Dobre, daj si to hlavu. Dobre, takže ja teraz diagnostikujem lopatku. Vidím, že lopatku treba robiť. Uvoľniť. To bol stôl. Aha. Dobre, poď sa postaviť. Čo? Že som sa zdvihol na tej ruke. Dobre, skús teraz zase, aká je situácia, či je to presne také ako pred chvíľou. Je to 100%. 100%. To znamená, je to výborné. Vidíte, že bola chyba aj v ramene, ale aj v lopatke. A zásadná chyba v lopatke, ktorá sa prejavovala nie v lopatke, ale v ramene. No, takže toto je pomerne zaujímavá vec, ktorá sa môže veľakrát zísť kvôli tomu, že tuto bolí, ale chyba je tu.